Máte pocit, že potrebujete zlepšiť komunikáciu so svojimi deťmi? Ste rodič, učiteľ, vychovávateľ v škôlke alebo iný profesionál pracujúci s deťmi a máte pocit, že by sa vám zišlo zo pár nástrojov a spôsobov, ako sa lepšie naladiť na to svoje dieťa alebo na tie deti, poprípade ako ho motivovať a inšpirovať nejakými pozitívnymi spôsobmi? Tak potom sledujete toto video správne. Moje meno je Martina Magic a pripravila som si pre vás komunikačné zážitkové workshopy s názvom Ako vychovať pozitívne dieťa. Tieto workshopy sú rozdelené do dvoch skupín, a síce podľa veku dieťaťa do 6 rokov a od 7 rokov. Ten druhý workshop od 7 rokov je aj pre profesionálov pracujúcich s deťmi. Prečo by sme mali chcieť vychovať pozitívne dieťa? Tak v prvom rade tento názov nie je celkom presný, pretože naše deti, alebo my všetci ľudia, keď sme sa narodili, my sme boli veľmi pozitívni, boli sme takmer by som povedala dokonalí, mali sme veľa sebalásky, milovali sme sa, boli sme so sebou spokojní, boli sme sebavedomí, nemali sme žiadne obmedzujúce presvedčenia. A počase sa to začalo meniť, ako ste si možno všimli u svojich detí. A ja tvrdím, že to nastalo v tom období, alebo v tom čase, keď sme ako tie deti začali počúvať nejaké tie hlasy okolo. Môžete to robiť doma správne. Často sa však stáva, že deti prinesú aj z vonkajšieho okolia, či už zo škôlky, zo školy, alebo možno len z ihriska, nejaké tie negatívne správy, informácie a takisto aj možno nejaké obmedzujúce presvedčenia, že niečo nedokážu, že to nevedia a tak ďalej. Takže mne napadlo, že by bolo veľmi vhodné, keby som pre rodičov vytvorila takýto workshop. Zatiaľ to má veľký úspech. Ľudia odchádzajú nadšení z komunikačných stratégií, ktoré na tomto workshope preberáme. Viac menej je to všetko neurolingvistické programovanie, čiže NLP, a workshopy sú vedené koučovacím štýlom. To znamená, že neočakávajte seminár typu, že si tam sadnete, ja budem niečo prednášať a vy si to budete zapisovať. To celkom určite nie. Je to robené koučovacím štýlom, čo znamená, že sa pýtam nejaké tie silné, otvorené otázky, ktoré by mali vyprovokovať aj premýšľanie na vašej strane. Veľmi často sa stáva, takou pridanou hodnotou týchto workshopov je, že sa vytvorí priestor pre rodičov na odkomunikovanie nejakých svojich problémov, takže je tam veľa zdieľania, inšpirovania a navzájom sa motivujeme byť lepšími rodičmi a byť pre naše deti pozitívnym príkladom. Všetko vlastne to súvisí s tým, že my potrebujeme fungovať a nastaviť sa pozitívne, aby potom aj naše deti sa na tomto príklade najlepšie naučili. Takže sa na vás teším, môžete sa registrovať tu dole na stránke a sledujte aj Facebook Coachingom k úspechom, kde pridávam udalosti a dátumy, kedy sa tieto workshopy odohrávajú. Majte krásny deň a verím, že sa vidíme na niektorom z workshopov.